Stopy dávnej minulosti sú osobitným žánrom. Žánrom, ktorý som si sám vymyslel. Uplatnil som ho najmä v televízii. Nakrútil som vyše 100 filmov rozprávania o dejinách alebo dejín v príbehoch. V knižnej podobe majú predbežne len 4 časti. Dejiny Slovenska v praveku, dejiny Slovenska v staroveku, Zrod národa, to je osobitné rozprávanie o vzniku Slovákov ako národa, časov Veľkej Moravy, krátko pred ňou i po ňom. A napokon 4. zväzok o podiele Slovákov pri budovaní Uhorského kráľovstva. Pripravujem aj 5. zväzok o osudoch Slovenska v časoch posledných Arpádovcov a príchodu Andžovcov na uhorský trón. Osobitnou vetvou sú knihy o Bratislave, predbežne 1. a 2. Je to také rozprávanie o dejinách v kocke, lebo Bratislava je historickým priesečníkom histórie nielen Slovákov, ale aj okolitých národov, Maďarov, Rakúšanov, Čechov a nezriedka aj Poliakov. A zda bude aj 3., možno 4. kniha o Bratislave, Pravda, ako hovoríme v Budmericiach, ak dožijeme.